Vítajte na triede KVP, kde vám dnes predstavím predajnú Outstúpenie, ktorá sa zaoberá predajom rybárskych a športových potrieb, bazárom a servisom. Som Mišo Pálko, reality makler z Kasovie Realitas. Predajňa sa nachádza na druhom poschodí, je k nej aj bezbariérový prístup. Jej rozloha je 76 m štvorcových, skladá sa z veľkej predajnej plochy, servisu a zázemia. Predáva sa kompletne vybavená, so všetkým zariadením a vrátane všetkého tovaru, ktorý vidíte na videu. K predaju dostanete informácie ohľadom fungovania tejto prevádzky, telefónne čísla na dodávateľov, telefónne čísla na klientov za posledných 11 rokov, ako táto prevádzka funguje, no a samozrejme kompletne celé know-how. A ak máte záujem aj o firmu, tak dá sa odstúpiť aj tam. Ak máte podnikateľského ducha a zároveň máte radi rybárstvo a šport, tak mám pre vás ideálny biznis, do ktorého viete skočiť hneď zajtra. Napíšte mi alebo zavolajte a vidíme sa na obliadkach. Pozdravujem, som Mišo Pálko, ďakujem, že ste si pozreli video do samotného konca. Ak potrebujete predať alebo prenajať nehnuteľnosť kdekoľvek na Slovensku, zavolajte mi. Pozrite si moje ďalšie videá a nezabudnite odoberať môj kanál.